Preшлого року під час фестивала «Червена ружа» руський керестур зо здакедішнім керестуром тераšnju Zemplinsku teplicu u Vostočnej Slovackej potpisal dohvarku o sotrudnictve u oblasti prosviti, kulturi, sporta i u zajednickim konkurovanju za evropski projekti. Z nahody tej dohvarky Nacionalni sovid Rusnacov u sotrudnictve zo školu Petro Kuzmjak, mestom Zemplinska teplica i tamtejšu osnovnu školu, jak prešloho, tak i toho roku organizoval i sofinansoval odchod malih maturantoh do žimskej školy u Republiky Slovackej. Ova úloha u tým všetkým toto, že obezpečení sredstva, ktorý Nacionalni sovid dostáva od lokálnej samoupravy, kde by my trebali to tie peniaze potrošiť tu, na prostoroch Kerestúra i Kúly. Takže sme prepoznali jednu od potrebov, že by to najlepšie klanie bolo do Zecoch. Obišli sme Košice, Trebišov i tam kojaki muzeji, ich cerkvi, ich cerkvi tako z inšaki od naših, ich rimokatolické. I boli sme u najväčšej cerkvi u Slovackej i u jednej od najväčších cerkvoch u Európe. Nacionalni sovid i školski kolektiv maju žadanje toho roku znova še stretnut so s prijateljami zo Slovackej, ta pomali budu pravic plan, že bi še toto i vytvorelo.